Slovenská informačná služba varuje pred rastúcim extrémizmom. 2 roky od atentátu na premiéra Roberta Fica sa Slovensko stále nevie upokojiť. Slovenská informačná služba dnes hovorí o najvážnejšom bezpečnostnom incidente v novodobej histórii krajiny. A podľa Slovenskej informačnej služby sa problém politickej nenávisti a extrémizmu od tohto momentu ešte viac prehlbil. Slovenská informačná služba vo svojom vyhlásení označila atentát z roku 2024 za zásadný moment, ktorý výrazne ovplyvnil bezpečnostnú situáciu na Slovensku. Podľa riaditeľa Slovenskej informačnej služby Pavla Gašpara sa služba dnes intenzívne venuje najmä násilnému aktivizmu a rastúcej nenávisti medzi politickými tábormi. Bezpečnostné zložky podľa jeho slov sledujú najmä radikalizáciu v online priestore a šírenie extrémnych prejavov. Práve sociálne siete a internet označuje Slovenská informačná služba za jedno z hlavných miest, kde sa napätie ďalej prehlbuje. Podľa bezpečnostných analytikov sa dnes veľmi rýchlo šíria emócie, dezinformácie a nenávistné reakcie, ktoré následne vplývajú na spoločenskú atmosféru. Slovenská informačná služba zároveň upozorňuje, že mnohé virálne naratívy nemajú reálny základ, no napriek tomu dokážu výrazne polarizovať spoločnosť. Atentát v Handlovej zasiahol Slovensko spôsobom, akým si mnohí dovtedy nevedeli predstaviť. Útočník Juraj Cintula bol neskôr právoplatne odsúdený na 21 rokov väzenia a súd zároveň konštatoval, že jeho čin smeroval proti ústavnému zriadeniu štátu. Práve tento prípad dnes mnohí označujú za bod zlomu v modernej slovenskej politike. Aj po 2 rokoch však zostáva spoločnosť výrazne rozdelená. Časť verejnosti upozorňuje na rastúcu agresivitu v politike aj na internete, zatiaľ čo iní hovoria o neustálom zvyšovaní napätia medzi jednotlivými tábormi. Otázkou dnes nie je iba bezpečnosť politikov, ale aj to, kam sa posúva celá spoločenská diskusia. 2 roky po atentáte tak Slovensko stále hľadá odpoveď na otázku, ako zníži napätie a obnoviť dôveru spoločnosti. Myslíte si, že sa situácia na Slovensku upokojuje, alebo je spoločnosť ešte viac rozdelená než predtým? Napíšte svoj názor do komentára. Ak vás zaujíma politika, aktuálne dianie a analýzy spoločenských tém, nezabudnite dať odber.